tá prvá manipulácia, na ktorú si treba dať pozor, je, aké prídu tie slogany hneď v zápätí ešte, že sa to len šíri tými správami a sociálnymi sieťami. Keď vlastne nastane takáto udalosť, keď vy máte v tej prvej etape podchytiť ten impuls a nasmerovať, aby bol využiteľný a nestratil sa, keď vy ste, vládnúca mašinéria, potrebujete to niekam smerovať, tak potrebujete veľmi rýchle dať vysvetlenia, že čo sa vlastne stalo, že kto to a prečo to urobil. A teraz si všimnite, nejde ani tak o to, aby to celé bolo pravda, stačí povedať, že všetky indície nasvedčujú, že to bol tamten. Práve vtedy ľudia, keď sú v emócii, tak sú oveľa menej racionálni a tam sa to oveľa ľahšie vštepí, že kam to ide. Je nevyhnutné, ak s tým máte pracovať, veľmi rýchle, rádovo v niekoľkých hodinách dať vodítka na to, kto a prečo to urobil. Takže preto Porošenko veľmi rýchlo vyhlásil, že raketa zasiahla MH17 zo separatistického územia. Hoci o tom v tej chvíli nikto netušil, či naozaj. Dodnes to nikto nevie. Ale keď to povie prvý veľmi rýchlo, tak ľudia akoby toto príjmú nekriticky za pravdu. A kto to má iný povedať, ak nie prezident štátu, v ktorom sa tá nehoda stala?